Absolútna majsterka sveta z roku 1983 Natalia Jurčenková, zverenkyňa trénera Rastorovského, má v úvodnej časti 16-prvkovej zostavy jedno z najobťažnejších spojení v tejto disciplíne, a to tkačevovú letku a hneď salto vzad schylmo roznožmo s polobratom do visu. Táto vynikajúca 19-ročná gymnastka, 157 cm vysoká, s hmotnosťou 45 kg, bola od majstrovstiev sveta v Budapešti roku 1983 dlhší čas zranená. Opäť sa však dostáva do športovej formy. Z taktického hľadiska nezaradila svoj najobťažnejší záber salto vzad prehnutie s dvojitým obratom, ale len s celým obratom. Tento záver v poslednom období nachádza široké uplatnenie medzi gymnastkami, čo dokazuje aj skutočnosť, že kým na majstrovstvách sveta v roku 1981 ho zacvičilo len 7 gymnastiek, na majstrovstvách sveta v roku 1983 ich bolo už 35. Aj ďalšia naša úspešná reprezentantka, 15-ročná Dřevianá, 151 cm vysoká, s hmotnosťou 36 kg, predvádza veľmi náročnú zostavu. V úvodnej časti zostavy treba vyzdvihnúť obťažnú väzbu, veľtoč vzad a letku vzad roznožmo. V strede zostavy je náročný tvar, salto pred schylmo roznožmo do visu. Záver zostavy, podmet a salto skrčmo s celým obratom, ktorým gymnastka končí zostavu, patrí medzi súčasné vrcholy. Cvičebné tvary s obratmi tvoria na bradlách s nerovnakou výškou žrdí v súčasnosti až 60,2% všetkých cvičebných tvarov. Dřevianá obsadila celkové vo viacboji veľmi pekné 5. miesto a je veľkým prísľubom do budúcnosti. Signavková z Nemeckej demokratickej republiky patrí medzi najlepšie gymnastky na tomto náradí v poslednom období. Jej zostava pozostáva z 15 cvičebných tvarov, ktoré patria medzi náročný súčasný obsah, avšak chýba v nej určitá originálnosť, nápaditosť vo väzbách. Vysoko vyzdvihujeme jej predvedenie, a to najmä rozsah pohybu. Táto výborná gymnastka je vysoká 158 cm, má hmotnosť 45 kg a trénuje od roku 1975. Vyniká veľkou húževnatosťou, cieľavedomosťou. Veď napríklad pred majstrovstvami Európy v roku 1983 sa nepríjemne zranila, avšak už na majstrovstvách sveta v tom istom roku získala svoj 3. titul majsterky sveta v tejto disciplíne.